sa asi podpálili drvenice plameňometmi. Takto na udalosti spred 70 rokov spomína posledný živší partizán bojujúci nad Zlatou Baňou. Tu ženy prísali strašne. Tu 16 žen nahnali do pivníc a hodili granát medzi nimi. Jedna žena bola ranená. Všetci vlastne domorodci opustili príbytky. Častokrát sa to končilo tak, že rodičia vlastne utekali jedným smerom, deti iným smerom a o niekoľko 2-3 dní sa potom dozvedali, že kde sú a stretli sa v ďalšej obci, teda následne spolu s boli. Utekajúce ženy s deťmi prišli rodiny z okolitých obcí aj na pol roka. Delili sa o všetko, než sa dočkali vďaky. Pochybili sa chroniť, to nemali kde ich bývať. Vlastne to nešťastie budilo ľudí tak, že boli ako rodina. O vypálení dediny partizáni netušili. Fašisti totiž zatlačili do lesov. Vznikla čiastočná rekonstrukcia vtedajších bojov vrátila obyvateľov a návštevníkov Zlatej Bane do vojnových čias. Boli tam vojaci, boli tam, ktorí mali skúsenosti už s bojov, ale boli to aj partizáni, ktorí už mali vojenskú základnú službu za sebou. Ale potom boli to chlapci mladí, ktorí videli pušku prvý raz a, jak sa hovorí, palili hlava, nehlava. Hlavná vec, že proste to spalilo. Život sa do vypálenej dediny vrátil až po pol roku. Ľudia si začali stavať nové domy, vďaka pomoci od štátu však už nie drevené, ale murované. Diana Murzuková, RTVS.